RTVS uvádza rozhlasovú hru autorky Jany Juráňovej Ľudácka prevýchova, cela číslo 20. Napísala ju na motívy knihy Mariny Zavadskej Ľudácka prevýchova, Mária Janšáková, Vila v roku 1939 a jej cela číslo 20. Tak si posadajte, naši drahí hostia, aha, naši milí Šándorovci, akurát vás vidím, Olinka, Elo. Mladá Olinka neprišla, mada čo? Odcestovala, ale pozdravuje vás. Tak sme tu len my dvaja, ale hádam, vám to stačí. Ako by nestačilo. Pozdravte i vy ju. Elo, čo si dáš na pitie? A čo máš? Ako ťa poznám, u teba ničím nepohrdnem. Fedor je doma? Tu je, tešil sa na vás. Moskávam. Je úžasné, že si vylovila tie spomienky, Marienka. Aj Elo píše o väzení Vilave, čo tam zažila, ako bol tu v Bratislave u dvoch levov zaistený. Musím sa tým znovu zaoberať. Nedá mi to. Keď ma pustili, nemohla som o ničom hovoriť. Len doma. A muža so synom som už nechcela týrať. Stačilo, čo si vytrpeli, keď som bola zavretá. Bola som vtedy večer sama doma s Fedorom. Pamätáš si to, Fedor, však? Kto by na také niečo zabudol. Koľko si mal rokov? 16, 17? Tak. Už tretí deň si mal vysokú teplotu. Večer sa ti ešte zvýšila. Chcel si aspirín, aby si sa na noc vypotil. To bolo hrozné. Pamätám si to. Mama pri mne sedela, všelijako ma zabávala a čo si mi čítala. Nosila si mi čaj a dávala obklady na čelo. No a zrazu prišiel domovník. V nedeľu večer. Čo to má byť, reku? Oznámil mi, že za mnou prišiel akýsi pán. Vraj mi chce niečo povedať. Ani som nestihla zísť dolu schodmi, aby som išla k vchodovým dverám do haly. A už bol ten dotyčný hore. Vyzval ma, aby som s ním hneď išla na políciu. To som počul. Zľakol som sa, že sa niečo stalo s otcom. Ja som vôbec nechápala, čo do mňa chce. Vydesilo ma to. Ale kvôli chorému synovi som sa vzchopila a požiadala som ho, aby počkal, kým sa vráti manžel. Reku, nemôžem syna nechať vo vysokých horúčkach samého doma. Vyručil sa na mňa, že on teda čakať nemôže a že nech láskavo dám syna na starosť domovníkovi. A kým som sa s ním dohadovala, Janko sa vrátil. Bola som z toho úplne hotová. Nečudo. Obdivoval som ťa, ako si sa pokojne obliekla a normálne sme sa rozlúčili. Len, aby si to nevyhrotila, aby si rozptýlila moje obavy. Nebolo mi všetko jedno, lebo veď večer brať ženu od chorého syna, to je... A mne si veselo zakričala. Pá Fedor, o hodinku som späť. No, aby si sa nebál. No a z hodinky boli takmer 2 mesiace. Pamätáš sa, Elo, na toho Jakubociho? Aj teba zatýkal on. Hej, vraj v mene zákona. Bolo to ako ľadová sprcha. A mne povedal to isté. Kolena sa mi podlomili, všetko sa so mnou krútilo. Ale odpadnúť tam, tak takú radosť som im nechcela urobiť. Nejako som sa pozbierala a spýtala som sa, že prečo? No a ako ti to zdôvodnil? Vraj, rád by som vám to povedal, ale sám neviem, verte, milostivá pani. A ešte dodal, radšej by som išiel na front, než ľudí zatýkal, obzvlášť ešte ženy. Oh, Bože. Potom oveľa neskôr, keď vás už pustili, mi Elo o tom rozprával. Ale aj tak si to neviem poriadne predstaviť. Keď si Elo vošiel a on ti povedal, že ťa zatýka, ja som tam už sedela, a ty si sa mu uklonil. Ako by si mu chcel povedať, nech sa páči, poslúžte si. No, čo s takými podliakmi? No a potom som zbadal teba, Marienka, tiež sa mi podlomili nohy. Hneď som začal rozprávať nejaké vtipy, len aby si prestala plakať. To si celý ty, Elo. No tie vtipy ťa čo skoro prešli. A mňa tiež. Ale mne to vtedy vieš, ako dobre padlo. Hoci si z nich nič nepamätám. Ja som bola tiež ako obarená. Nevedela som, že mi muža zatkli, lebo ho odviedli rovno z kaviarne. Veď preto sa mi nohy aj viac podlamovali. Ale aspoň som nebola až tak v šoku. Trochu alkoholu v takých prípadoch nezaškodí. Ľahšie som to prežil. No tak som toho Jakubociho požiadal, nech mi láskavo dovolí zavolať žene. Mal som totiž pri sebe kľúče od pokladnice z banky. No to bolo niečo strašné. Zdvihnem telefón a počujem Elov priškrtený hlas.
to už poznám, keď sa zdrží s kumpánmi. A previnilo mi hovorí. Olinúčka moja, nezľakni sa, tu ma zatkli, ale nič sa nedeje. Len mi prosím ťa, dones nejaké toaletné veci a tú knihu, čo mám rozčítanú. A malej Olge nepovedz, kde som, aby neplakala. Ako by volal z flámu. Tak som teda išla po tie kľúče na špitálsku k dvom levom a doniesla som mu tam rozčítanú knihu a toaletné veci. Nie je to smiešné ani po rokoch. A dodnes nevieme nikto, ani mama, ani ja, ani otec. No nikto, za čo ju vlastne zavreli. A vy, Ujo Elo, tiež neviete, prečo zavreli vás. To teda nie. Ale myslím, že možno niekoľko dní pred zaistením som mala výstup s bývalou učiteľkou francúzštiny, s Annou Sedlákovou. Bola z Holíča. Dávno sme ju už upodozrievali, že sympatizuje s fašistickým Nemeckom. Možno im ma donášala. Vyzeralo to tak. Keď Nemci obsadili severočeské kraje, ostentatívne si pripla na hruď hákový kríž. Pohádala som sa s ňou kvôli tomu pred tržnicou. Povedala som jej, čo si myslím o takých, čo nosia hákový kríž. Zakrátko mi na to Hanna Gregorová priniesla správu, že ma Sedláková chce udať pre pohanenie Hitlerovho odznaku. Keď ma zatkli, tak som si vtedy pomyslela, ak je toto dôvod, tak ľahko sa domov nedostanem. Milosť, pani, tu sa vstáva o 6:00. A keď vstanete, posteľ treba pripäť na stenu a zamknúť. Cez deň ležať nemožno. Tu je režim prísny. Prosím vás, veľmi zle sa cítim. Nechajte ma ešte ležať. Bolí ma hlava. No dobre, ale len na chvíľu. To je ale pohodlie. V živote by som si nemyslela, že budem spať aj na takejto posteli. A ešte vyprosovať, aby som si mohla chvíľku dlhšie poležať. Strašne, ako to tu vyzerá. Malá kopka s oblokom v povale. Železná posteľ so slamníkom tvrdým ako kameň, celá zatuchnutá. A namiesto záchoda len prikryté vedro. Ešte, že mi muž s dovolením toho Jakubovciho doniesol paplón. Káva vo vojenskej šálke, kus čierneho chleba. Však sa to ani do ruky nedá chytiť. Nie, že jesť a piť. Nedotkli ste sa toho? Nerobíte dobré, milá pani. Vypite kávu, nie je zlá. Pripravujú ju tu čisto, nemusíte sa báť. Potrebujete mať silu. Káva s príchuťou plechu, suchý chlieb mi trčí v hrdle. Janšáková, na výsluch! Pani Janšáková. Áno. Takže môžeme začať. Na zemi kopy starých papierov, v jednom kúte hromada rádiových aparátov. Až neskôr som sa dozvedela, že to bol výsledok hromadnej konfiškácie u tzv. Nespoľahlivých osobách, ktorú nariadilo ministerstvo vnútra pod Alexandrom Machom v roku 1939. V druhom kúte dve hrdzavé umývadlá, v nich zvednutá kytica kvetov. Na stene biele miesta po obrazoch, asi osobností predošlého režimu. Predstavujem si, ako tam visel Masaryk. Koho tam zavesia teraz? Tisa, až ho zvolia za prezidenta? Je tu na vás udanie rodobrany, že ste v spoločnosti dvoch pánov, konkrétne inžiniera Franca a pána Nedvického, hovorili, že Nemci vybijú celú Bratislavu preto, lebo Slováci s nimi nechceli bojovať proti Poliakom. Povedali ste to? Nie, pán doktor. Vôbec takých pánov nepoznám. Také mená som v živote nepočula a nikdy som sa s nimi nestretla. To, čo tu hovoríte, nemá nejaký zmysel. Všetci vieme, že Nemci považujú Bratislavu zo 60% za Nemeckú. A teda by svojich ľudí sotva vyvraždili. Počkajte, musím sa ísť poradiť k policajnému riaditeľovi. Na chvíľu som sa upokojila. Hovorila som si,
to bude dobré. Nič na mňa nemajú, musia ma prepustiť. Je to nejaký omyl. Čakala som dlho, kým sa vrátil. Takže, milosť pani, vec je vážnejšia, ako som si myslel. Keď ste nepovedali to, z čoho ste obvinená, tak ste museli povedať niečo inšie. Darmo by sme vás sem predsa nezatvárali. Naše oddelenie sa nemýli. Nevykrútite sa, vážená milosť pani. Bude pre vás najlepšie, keď sa úprimne a skrúšene priznáte. Pán doktor, niečo povedať, to je veľmi široký pojem. Keď ste ma dali zatvoriť, musíte vedieť lepšie než ja, prečo ste to urobili. Pozrite, milosť pani, chcem vám len dobre. Keď sa priznáte, váš trest bude veľmi mierny. A ja sa nemám k čomu priznávať. Nikdy som nič velezradného proti svojmu národu nepovedala. A už to Bož nepodnikla. Ste členkou nejakého spolku? Áno, som členkou Živeny. A to je aký spolok? Čisto národný a kultúrny. Ženský. Aká je jeho činnosť? Kto sú členky? Kde sa schádzate, čo tam hovoríte, čo robíte? Chcem počuť všetko. Ako som už povedala, Živena je spolok kultúrny a národný. Uh-huh. A čo si tam rozprávate? O každodenných veciach. O varení, zábave, obliekaní, líčení, o divadle, kultúre. A čo politika? Ktoré dámy tam chodia? Pán doktor, hádam, nie ste zvedaví na ženské pletky. Mená vám nepoviem. Zistite si sám. Nepoviem už nič. Aj keby ma to malo stáť mesiac v Ilave. Mm-hmm. Vidím, že na tú Ilavu to naozaj vyzerá. Keby ste aspoň niečo povedali. Ale že nič nechcete povedať, to je pre vás priťažujúca okolnosť. Ste evanjelička? Nie, katolička. Tak váš manžel je evanjelik. Nie, aj on je katolík. Aj náš syn je katolík. Všetci sme katolíci. Tak potom váš muž je určite Čech. Nie, môj manžel je Slovák. A nie hociaký, za Uhorska bol zatvorený vo väzení za články o masakre v Černovej. A vy, teda prvá slovenská vláda v roku 1939, tu väzníte mňa, jeho ženu, ktorá som tiež, aj keď skromne, ale pracovala za oslobodenie Slovákov. Poznáte generála Viesta? Poznám. Často sa schádzate? Zo pár raz bol u nás. Tu mi podpíšte protokol. Tak podľa toho, čo píšete, by som zajtra mala byť doma. To nezáleží odo mňa. Do toho má čo povedať aj ministerstvo vnútra a pán šéf propagandy Alexander Mach. Aha. Tak to bude s tou mojou slobodou horšie. Skončili sme. Želám vám všetko dobré, milosť pani. Generál Viest mohol byť ten dôvod. Pár dní pred tvojim zatknutím som mu pomáhal s odchodom za hranice. Lebo tu mu hrozila smrť. No a potrestali ma tým, že mi zavreli ženu. Keby zavreli mňa, mohli by mať problém. Bol som vysoký štátny úradník, vzbudilo by to pozornosť. Viest možno bol ten dôvod, ale možno aj nie. Aj Hanka Styková, herečka z Národného, sedela. Veľa žien. Niektoré známe, ešte viac neznámych. Tá moja spolubývajúca poštárka, mnohodetná matka, čo tá mohla urobiť režimu, ktorý zdôrazňoval materstvo, mnohodetnosť. Ľudáci, garda, rodobrana. To všetko bolo strašné svinstvo. A veľa sa im prepieklo. Strašne som sa o teba bál, mama. A tak som ťa ľutoval. Pýtal som sa otca, či to tam vydržíš, a otec mi hovoril, že určite áno.
Ale veľmi presvedčivo to neznelo. Tak som sa za teba modlil. Ach, Fedor, aj naša Olga sa doma triasla o otca. No ale nekazme si náladu. Kto vie, ako dlho bude trvať, kým nám ju pokazia tí, čo sú tam hore teraz. Aj keď je už po vojne. Pani Anšáková, idem vziať riady po večeri. Vy ste nič nejedli? Ako to, veď to tu nevydržíte. Musíte jesť. Nevládzem. Nechutí mi káva, páchne po železe, chlieb je tvrdý. Viem, že muž mi niečo doniesol, ale kde to je? A prečo si nemôžem sama nič kúpiť? To môžu len nepolitickí. A jedlo, čo vám rodina donesie, vám nemôžeme odovzdať. U politických je zákaz. Pravda, že vrahovia, zlodeji, tí sa majú. A my politicky, čo nevieme, čo sme urobili... Nesmiete sa oddávať smútku, lebo to tu nevydržíte. Pán strážnik, prosím vás. Aspoň na mňa nesviete v noci, nikam neujdem. Keď svietite, nevyspím sa. Dobre, nebudem svietiť, nech sa vyspíte. Ale ešte predtým... Pst, počujte. Tam sa vyklonte z okna. Dám pozor, aby nikto nešiel po chodbe. Vyklonila som sa cez úzke okienko. Vlastne sa to ani nedalo, len som tak nakúkla bokom a tam vidím mohutné čelo teba. Náš milý Elo, môj spoluväzeň. To bolo aj úžasné, keď som ťa zazrel, ako by slnko vyšlo. Ani sme nevedeli, že sme vo vedľajších celách. Elo doma často spomínal, ako ho dojala rúža od teba. No to bola krása, keď mi môj drahý muž donesol rúže. Často mu ani nič iné nedovolili, všetko dávali preč, jedlo, čokoľvek, ale rúže sa nedali jesť. A nemohla som sa nimi ani skantriť, no tak mi ich povolili. A v tej sivej diere, v špine, v smrade, viete si to predstaviť? Záchody boli hneď vedľa mojej cely, no hrôza. Tam splachovali všetky vedrá z ostatných ciel. No a v tom všetkom krásne červené rúže. A keď som ich dala Elovi, ako by boli stále ešte aj u mňa. No, ja som mal nádherné chvíle, keď som sa na ne díval. Kým neuvedli, boli ako slnko. A vedeli sme jeden o druhom. Mysleli sme na vás doma, na deti. Tak sme sa posilňovali. A ešte si, milý Elo, povedal, že čítaš Puškina v pôvodnine a vraj, nech si tiež dám doniesť knihy, lebo to nevydržím. Samoväzba je príšerná vec. Treba sa udržať za každú cenu. V Bratislave sme ešte mohli čítať, no v Ilave už nie. A potom si mi poslal potom milom dozorcovi Albertovi Báčim knihu Janka Jesenského, Cestou k slobode. To bolo úžasné. Poznala som ju, čítala som ju veľakrát, ale vo väzení to bolo ako svetlo v tmách. Drahý Janko Jesenský. Veru, statočný človek. Spolu s Gregorom Tajovským protestovali proti nášmu zatknutiu. Písali kade tade, až im hrozilo, že sa k nám pripoja. Roztrpčení boli veľmi. Ľudia, čo vždy mali na srdci slovenskú vec, sa za prvej Slovenskej republiky nemohli domôcť ničoho. Nie, to nebola Slovenská, ale fašistická republika. A slovenskosť, katolíctvo, to všetko boli len totalitné kulisy. Mnohí na to neprišli ani vtedy, ani dnes. Keď potom vyvážali Židov, mnohí to chápali tak, že chcú očistiť Slovensko. Ale to už boli len ďalšie atrocity, hrôzy. Začali prenasledovaním svojich ľudí a pokračovali tými, ktorých považovali za cudzích. Bol to potupný, hnusný režim. Našťastie skončil, aj keď obete sú nespočetné. No len či sa nám tu teraz nezačína ďalší. Veru, Fedor, drahý, neviem, v akom svete ty a ďalší mladí prežijete svoj život. Hádam, to nebude také zlé. Otec bol vo väzení počas Uhorska, ty za Slovak štátu. Tak neviem, čo so mnou. Napriek tomu, že vo väzení čas stojí, keď som bola v bratislavskom väzení už 3 týždne a 3 dni, tak som si hovorila, ešte 4 dni a pôjdem domov. Lebo veď sedieť za nič je i mesiac mnoho. A tak som bola pokojná, takmer až veselá. Napriek všetkým utrapám, zime, smradu, špine, hluku. A potom... Janšáková Mária, okamžite si zbalte svoje veci. Šándor, Elo, okamžite si zbalte svoje veci.
Strašne som sa zľakla, že nás odvezú do Dachau. Tá hrôza. Čo bude s Fedorom? A môj muž? Možno ich už nikdy neuvidím. Ani neviem, ako som sa balila. Do knihy, ktorú som poslala domov, som chvatne napísala na kus papiera. Niekam ma odvážajú. V jednej ruke som mala kufrík s osobnými potrebami, v druhej vankúš, na ktorom som tu spala. Dovolili mi ho, lebo na tej pichľavej slame som ozaj nemohla. Kráčala som, ani neviem ako. Podlamovali sa mi nohy. To je koniec, hovorila som si. Posadili nás do auta. Pán strážnik, kam nás to vediete? Do Ilavy. Chvála Bohu. A Mária, čo to hovoríš? Veď to... Bála som sa, že do Dachau. Aspoň svoje kosti zložím v rodnej zemi. Tak teda Ilava. Ilavou nás strašili, keď sme boli malé deti. Kedykoľvek som cestovala po Važím, vždy som sa s hrôzou pozerala na veľkú sivú budovu s maličkými zamrežovanými oblokmi. A cítila som účasť so smutným osudom väzňov. A teraz budem i ja v počte týchto nešťastníkov a nešťastníčok. Teda sme v Ilave. Ja, Elo Šandor a ešte akýsi pán. Vidím nápis Zaisťovacie väzenie. Bože, aký je to rozdiel. V Bratislave bolo to väzenie oproti tomu ešte stále vľúdne, veselé, predsa len v meste. A tu strašidelná ozruta s temnými kopkami ako peklo, ktoré zapáchajú vlhkom a stuchlinou. Ide mi mráz po chrbte. A tie rozmery, nekonečne dlhá chodba sa stráca kamsi do neznáma. Na jej konci stojí vojačik, malý ako olovená figurka. Toľko dvier, že sa nedajú spočítať. V prijímacej kancelárii sme všetko vyložili na stôl. Okrem hrebenia a mydla si nemôžeme nič nechať. Jeden musel vyložiť fajčivo, iný ovocie, ktorým ma častoval po ceste, dokonca aj písacie potreby a okuliare. Mne zostali len nejaké peniaze a rúž. Čo je to? Rúž, prosím pekne. Aká čudná palička. Ako sa s tým narába? To sa tak vysunie a... No tak si to zoberte. Ďakujem. A na čo to je? Pery si maľovať. No, tu vás rýchlo prejde chuť krášlica. Postavte sa do radu. Vľavo v bok. Pochodom vchod na mieste. Stať a počúvať. Prvý punkt. Zachovať úplné mlčanie. Nehovoriť s nikým ani so sebou. Druhý punkt. Celú držať v čistote. Vždy v sobotu vydrhnúť. Dbať na telesnú čistotu. Ráno sa umyť. Je to jasné? Áno. Áno. Ďalej. Žandára možno volať len v najnutnejšom prípade. Väzňa nikdy nemožno osloviť, ani sa s ním dorozumievať. Kto by príkaz porušil, trestá sa temnou komorou a pôstom. Nábytok v cele nepoškodzovať. Koniec. A ešte. Ak máte ukrytý revolver, ostrý nôž, šperhák, knižku, ceruzu, všetko odovzdať. Jasné? Áno. A toto je čo? Juro, kuchni, dáto prišla s poduškou. Čo s tým? Prosím, nechajte mi ju, je to spomienka na domov. Navyše bez nej nezaspím, trpím bolestiami hlavy. Ženská jedna. No dobre, nechajte ju. Ale zajtra musí dať na to povolenie lekár. Lebo my tu také fajnovosti a pohodlie nestrpíme. Pozor! Pochodom vchod! Na stene som zbadala tabuľku s menami uväznených. Veľa židovských mien tam bolo. Aj veľa rebelov a revolucionárov.
Tak sme sa rozlúčili, ja som musel mašírovať ďalej a teba, Marienka, chceli strčiť do cely. Ale ešte som začul, až som sa musel zasmiať. Žandár hneď po mne flochol najedovaným pohľadom. Nepamätáš si? Posteľ nemáte, musíte spať na zemi. Kamva na vodu, vedro, záchod. To musíte ráno vyložiť na chodbu. Budete sa umývať v šaflíku, ale pozor, nepoškodiť, lebo sa v ňom aj dlážky umývajú. Porozumeli ste? Porozumela. Všetko presne vykonám. No čo tak pozeráte? Len choďte ďalej, tu sa vám nič nestane, tu sa nemáte čo obať. Ja sa nebojím. Len hľadám to štátne zariadenie, čo nesmiem poškodiť, ako som pred chvíľou slávnostne sľúbila. Veď tu nič nie je. Tak nič nepoškodím. No, Fedor, smiech by ťa prešiel. Aj keď áno, tvoja mama je veľmi statočná žena. Ale ráno, čo ti budem hovoriť? Vedro s vodou a fekáliami pekne vedľa seba, aby sa zachovala hygiena. A čakali sme všetci na amnestiu. Hej. Vy tam a my zas doma. Kedy? Kedy už toho Tisu zvolia? Iste dá amnestiu, veď je to kňaz. Dobrý človek. No, pritom on bol zodpovedný za to, že sme v tom väzení boli. A čakali sme. Túžili po amnestii, po jeho zvolení. Všetci tí dobrí katolíci, čo zatvárali ľudí bez príčiny. Pri lekárskej prehliadke stal zástup bledých a vychudnutých ľudí pokorne v ľadovej chodbe a čakal, kým sa dostane na hrad. Podrobne sa každého vypitovali, zaznamenávali a pritom nebrali ohľad na stav človeka. Ani keď sa niekto sťažoval, nepočúvali ho. O ženských chorobách ani nehovorím. Každá žena ich radšej zatajila, lebo lekárska prehliadka sa konala v prítomnosti žandárov. A to viete, že minister Tuka osobne navštívil Ilavu? Dal si zavolať všetkých miestnych lekárov a pohrozil im stratou povolania a neviem ešte akými trestami, ak by svoju vedu postavili do služieb politických väzňov? To naozaj? Naozaj. To je... Ale veď od neho sa nedalo nič iné čakať. Ja som žiadala lekára, aby nariadil prideliť mi spoluväzenkyňu, lebo som prekonala viacero chorôb a mala som zničené nervy. Aj sľúbil, ale vraj to musí povoliť veliteľ tábora. Dosť som sa naplakala, nič som nemohla. Ani čítať, s nikým sa rozprávať, spievať, ani pracovať mi nedovolili, teda z počiatku. Ale potom ti pridelili tú pani poštárku. Áno. Tie príhody s ňou sú to najzaujímavejšie, čo si rozprávala. Povedz nám to ešte raz. Sedela som uzimená na slamníku, myslela som na muža a syna. Aj som si poplakala a zrazu... Tu je ešte jeden slamník. Budete tu mať dočasne spolubývajúcu. Kým sa nevyprázdni nejaká cela. Ale upozorňujem vás. Prísne zakázané rozprávať sa spolu. Týmto okienkom vo dverách vás budem sledovať. Ani jedna nech sa z vás cez deň neopováži sedieť na slamníku. To by tak bolo, aby ste si vo väzení polihovali. Stáť a chodiť! Kto ste? Poštárka od Nitry. Moje meno je Penzová. Od začiatku septembra som vo väzení. Zatvorili ma najprv v Nitre. Potom ma koračnil šéf propagandy Šaňomach, keď sa na Slovensku začalo čistiť. Súd ma pre nedostatok dôkazov oslobodil. A na druhý deň prišiel nejaký gardista a znovu ma zatkol a poslal rovno do Ilavy. Mňa zavreli o deň neskôr. A tiež neviem, prečo som tu. Muž bol zamestnancom v sladovni. Veľmi mladý zomrel a zanechal ma bez penzie. Potlkala som sa kadetade bez roboty, nakoniec mi dali miesto poštárky s platom 500 korún mesačne. To ešte za bývalé republiky, za Masaryka, viete? Vo dni som pracovala na pošte, v noci som šila pre ľudí a piekla cukrovinky k svadbám, aby som mohla deťom prilepšiť a aj som ich dala vyštudovať. Ale odkedy vyhlásili slovenskú samostatnosť, nie som viac poštárkou. Niekto sa ulakomil na môj plat a udal ma, že som Čechoslovenka. Udaním skrýl závisť a vydobil si zásluhy. Keď ma odvádzali, išla som špalierom ľudí, ktorým som slúžila na pošte. Všetci plakali. A bola tam aj moja chorá matka a moje dve ešte nedospelé deti. Trniem, keď si predstavím, čo robia, z čoho žijú. I keď vidím odtiaľ, to neviem, čo si počnem. S hanbou som porovnávala svoj a jej život a hovorila som si, že nesmím klesať na mysli. Janšáková, máte návštevu. Tak som sa zľakla, keď som ťa zbadala. Pochudnutý, bledý. A ja
Snažil som sa nedať na sebe nič vedieť. Popolavá tvár, vychudnutá, oči vpadnuté, čierne kruhy okolo nich a vlasy ako by ti elektrizovali. Viem. Veď som sa aj sama zľakla svojho obrazu, keď pani Penzová vyčistila ten kúsok zrkadla, čo bolo v cele. A ja som sa v ňom zaliadla. Nie som si pomyslela. Takúto ma videl môj muž. Darmo som mu rozprávala, že sa tu nemám zlé, že vydržím. A všetko, čo si mi doniesol, mi vzali. Pohár medu, zaváraniny, cukrovinky, ovoci, chlieb, spodnú bielizeň, toaletné potreby, časopisy, knihy. Akurát, keď som vyjednávala s dozorcom, nechal mi kolínskú vodu a kyticu rúží. Zasa rúže. Pani Penzová ma už netrpezlivo čakala. Tak som ju pofrkala kolínskou a darovala som jej rúže. No. Tie rúže sú pre mňa. Ale dobre, prijímam ich. Ja mám výhodu z toho, že bývam na izbe s dámou, ktorej muž je gavalier. Odkiaľ máte tie rúže? Prešli dvojitou kontrolou a tá nič proti rúžiam nenamietala. Ale ste mu dali... Prechádzka! No, chvála Bohu, na vzduch. Možno uzrieme aj slnko. Pochodom, chod! Čelom zad! Pochodom, chod! Pravo v bok! Pochodom, chod! Dáte si ešte kávu? Vonku je krásne, mohli by sme sa ísť na chvíľku prejsť. A potom zákusok, čo poviete? No, ak mi dovolíš ešte pri okne vyfajčiť jednu cigaru, ja nemusím nikam chodiť. Apropo prechádzky, na tie si obzvlášť dobre spomínam. To bola vzácnosť, aj keď bolo to viac drill než prechádzka. A predsa to bolo vítané rozptýlenie. V každom prípade, na prechádzke mali členovia rodiny jedinú možnosť, ako sa vidieť. Pozdraviť očami. Aha. Niekedy taká stratégia pohľadov priniesla výsledky. Zazreli sa, kývli hlavou. Inokedy to bolo len zúfalstvo, netrpezlivosť, čakanie. No, veru. Vrahovia a lúpiči zatvorení v susedných objektoch boli proti nám politickým skutoční páni. Oni boli tá privilegovaná trieda. Veď nás aj ľutovali, sem tam hodili jablko, cibuľu, mrkvu, aby nám polepšili. Oni si mohli kúpiť raz do mesiaca potraviny. My nič. Tak som si hovorila, vidíš, mohla si radšej niekoho zabiť, aha, bolo by ti výlave lepšie. Ale Marienka, pamätáš si toho väzňa Lojzička? Ten mal mimoriadne dobré srdce. Zopár raz dostal samoväzbu za to, že nám hádzal ovocie. Žandár sa ho pýtal, Lojzíček, a ty prečo hádžeš politickými jablká? A on na to, hádžem len také, čo popadali zo stromov. Vraj ho 3-4 razy potrestali samoväzbou, aj tak hádzal. Lojzíček. Kto vie, za čo sedel? Tak, ako sa vám páčilo Ilavské okolie? Pokochali ste sa? Krásy Považskej doliny som si nevychutnala, ale za to som sa presvedčila, že mám ešte nohy súce. Na závodenie, keďže som vydržala celú hodinu takto behať. Ale hlava bolí i vás však. Ostré svetlo. Nie sme naň zvyknuté z týchto krtkovských dier. Snáď nikto nepríde na to, keď si na chvíľu ľahneme so zatvorenými očami. Nech si oddychnú. Aj hlava nech otrnie. Pani Ašáková, ženy v kuchyni mi hovorili, že by vám rady pomohli. Aby ste mohli medzi nás chodiť, pýtajte si robotu. U veliteľa väznice nemá dôvod vás tu takto držať. Máte na prácu nárok, buďte neoblomná. Myslíte? Viem to. Musíte sa pokúsiť. Dobre. Ani sa mi nechce veriť, že by sa i to mohlo podariť. Ticho tam, ženské, lebo pôjdete obe na samotku. Pán žandár. Čo je, baba jedna? Nestačilo napomenutie? Žiadam vás, aby ste ma predviedli k pánu poručíkovi. A čo chcete s poručíkom? Sťažovať sa? Na mňa? A za čo? Na to by vás bolo. Nie, nechcem sa sťažovať, len ho chcem požiadať, aby som mohla pracovať. Žiadam vás, aby ste ma tam predviedli. Nikam vás nepredvediem. Čúšte v cele. Môžem vám tak akurát doniesť modlitebnú knižku. Nechcem modlitebnú knižku. Modliť sa viem aj bez nej.
Čo revete? No čo revete? Čo som vám urobil? Hlavu som vám odrazil? Sťažovať sa chcete? Pardon, veď nič zle nerobím. Neplačte, pani Ježako. Všetci žandári tohto tábora nie sú hodní jednej vašej slzy. Robím radosť, keď sa trápime. Povznieste sa na to. Ženské ticho! Penzová, pôjdete na samotku a vy, dáma, tu zostanete sama. Dosť, ja vám ukážem. Ja vás naučím poriadku. Ona si myslí, že keď je z Bratislavy, že je niečo inšie. A ešte mi povie pardon, ako nejaká kinoherečka. A vidíte, smiech lepší ako plač. Kvôli takému by ste plakali. Keby som sa nad nich nepovzniesla, už som na ilavskom cintoríne. Ale nakoniec si išla robiť však? Áno, keď sa vymenili stráže a dozor na chodbe mal taký pokojnejší žandár, opýtala som sa ho, či by ma mohol predviesť k poručíkovi. A on, že pravda, že vás predvediem, veď ste sa už dávno k nemu mali pýtať, aj lieky vám mali dať, poďte. A odviedol ma tam. Marienka, ako si to mohla vydržať? To by bolo treba spísať, toto všetko. Vieš, Olinka, že o tom uvažujem? Keď som sa vrátila domov, nemohla som sa o väzení s nikým zhovárať, len s mužom. Fedora som ani nechcela zaťažovať. Tak som si začala zapisovať, čo mi napadlo, čo som si pamätala a potom som to doplňala. Veľmi mi to pomohlo, lebo nervy som mala ešte slabšie, ako bolo moje celkové telesné zdravie. To ti môžem povedať. Veď čo to je, že človeka môžu zavrieť len tak a nikto ti nepovie prečo, za čo. A ten, čo to spôsobí, ti potom dá amnestiu. A ešte sa musíš tešiť, že ti ju vôbec dal. Nedali ju všetkým, len neskôr sme pochopili, že ju dal ženám, lebo to už bolo naozaj na hambu režimu. Veď ani Elo amnestiu nedostal, sedel ďalej. A ja píšem pamäti. Nech ľudia vedia, ako sa žilo roduverným Slovákom a Slovenkám za slovenského štátu v Ilave ako politickým väzňom. Len aby sa to dalo aj vydať. Kto vie, aký režim nám tu zase nastolia. Po vojne sme sa tešili, že bude pokoj, že sa vrátime k starej, dobrej demokratickej republike. No ale čo sa tu dnes deje? Ako dopadnú voľby? Len rok po vojne a už zas je to všetko také neisté. Mama, ale ja... povedz nám aj o tom, ako si pracovala. To sa mi veľmi páči. Tak išla som k poručíkovi a on nechcel, nesúhlasil, aby som pracovala. Cítila som sa taká ponížená. Prosila som ho, ale potom som si povedala, že viac prosiť nebudem. A na druhý deň ráno... Janšáková, do práce! Konečne vás pustili. Ideme spolu. Ženy sa na vás už tešia. Neverili mi, že taká dáma je tu zavretá. Juri, a vy idete ešte len kúriť? Bude nám zima. A to mám kvôli tým vašim rezancom stávať o štvrtej. Ale Juri, veď už je teplový figliar. Kto je tento, Juri? Ani sa nepýtajte. Milý chlapec takto. Mal niečo na 20, inak bol montér. Postriedal svoju nevernú ženu. Dostal 2 roky žalára. Tu robí kuriča. Chystá pece. Ženy, zdá sa, ho majú rady. No. Nož, taký romantický zločin však áno. Ľutujú ho, že sa kvôli nevernici dostal za mreže, majú ho rady. Inak on je takto dobrák. Cituplný. Vždy dbá, aby sme prišli do vykúrenej dielne. Nosí nám ovoci a cukor. Myslím, že to kupuje za vlastné peniaze. Neviete, ako sa tešíme, že ste medzi nami. Často sme vás spomínali. Dozorca nám hovoril, že ste ženou vysokého štátneho úradníka. Je to pravda? Ani sa nám to nechce veriť. No, keby to bola pravda, isto by vás neposlali do Ilavy. Je to pravda. Muž je skutočne aktívnym štátnym úradníkom a ja som v Ilave. A on medzi tým rieši všelijaké ťažké problémy svojej služby a musí pracovať pre tento štát, ktorý mu uväznil ženu. A to sme v Kocúrkove? A prečo vás sem poslali? Neviem. Pri vyšetrovaní mi nič závažného nepovedali a nedokázali. Možno mali voľné miesto, tak ma zavreli. Ako my, to isté. Ja vraj som tu preto, lebo som sa zúčastnila práce v židovskom spolku.
Ja som zasa vraj komunistka. Aha. Ale nič o tom neviem a sedím tu už 6 mesiacov. Ja mám matku v Leviciach. Vedie mi tam hotel. A tak som za ňou musela častejšie chodievať, odkedy Levice patria do Maďarska. S mužom sme sa presťahovali do Pukanca. A za to, že tam za ňou chodievam, ma obvinili, že som špionka. Muža mám v slovenskej armáde, 3 mesiace o ňom nič neviem. A vôbec neviem ani, prečo som tu. A tie dievčatá Jägerové? Tie, čo spáchali. Jedna mala 16, druhá 19. Iste majú plnú hlavu chlapcovanie politiky. No, tie sú tu prečo? I s dvomi bratmi a rodičmi. Ich matka má žlčové kamene, od prvého dňa leží v nemocnici a choroba sa jej ešte zhoršila. Veď niečudo, väzenská strava. Stále má strašné bolesti a nepustia ju. Čo na to povedať? A lekár? Čo hovorí? Lekár? Ten je nula, o ničom nerozhoduje. Môjho muža vytiahli z postele. Ležal v sanatóriu s ťažkou ľadvinovou a krčnou chorobou. V pyžame ho sem dovliekli. 10 dní ležal ako Lazar bez akejkoľvek pomoci. Nič nevzal do úst. Napájali ho studeným lipovým čajom s mliekom. Mňa k nemu zaživého Boha nechceli pustiť. A keď videli, že mu smrť sedí na nose, vyložili ho polonáhého pred bránu väzenia a posadili na lavičku, nech tam zomrie, aby česť väzenia a jeho strážcov neutrpela. Na lavičke ho našiel nejaký milosrdný Lavčan. Dal mu kabát a odprevadil ho na stanicu. Neviem, čo je s ním, či žije alebo zomrel. Ja som od rozčúlenia ochorela. Ležala som ako bez duše. Ale keď som videla, že lekár je tu na parádu, vstala som a so zaťatými zubami premáhala chorobu. Či už títo páni nemajú vôbec svedomie? Svedomie? Hlavné, že majú stále Boha na jazyku. Za Boha, za národ. To počúvate z rádia, v kostole, na schôdzach. Slováci sú najpobožnejší kresťania na svete. A pritom zatvárajú nevinné matky a otcov do koncentráku. Čo som také urobila? Povedala som len pravdu. Týždeň som márne hľadala v meste po obchodoch masť, tak som povedala, že v Maďarsku je masti dosť, nech dovezú odtiaľ. Na druhý deň prišiel žandár a zobral ma tak, ako som bola. V špinavej sukni. Deti tam ostali. A neviem, čo s nimi je. A potom vraj kresťanská vláda. Svojich zatvárajú. Muž podal sťažnosť na ministerstvo, aby vraj brali ohľad na 3 malé deti. Ani odpovede nedostal. Márne dnešní páni nadávajú na bývalú československú vládu. Tá takéto veci nikdy nerobila. Nikto si nepamätá, že by brali ženy od malých detí a väznili. A ešte pre také sprostosti. Tak, to boli lepšie časy. Nekričali stále na Boha, vieru, Krista, ale stáli mu bližšie než títo, čo berú jeho meno nadarmo. Ako to tie ženy mohli vydržať? O mnohých ani neviem, ako to s nimi skončilo. Musíš napísať tú knižku. Veď preto mi teraz to rozprávanie tak ide, lebo som si pozbierala mnohé spomienky a všeličo sa mi vracia. Žijem tým na novo. Je to ťažké, ale nechcem na to zabudnúť. Nesmieme na to zabudnúť. Preto aj ja píšem. Podrobne, ako sa len dá. Toľko hrôz sa odtedy odohralo, že človek má tendenciu na tie staršie akoby menšie zabudnúť. Pod dojmom príšernosti v koncentračných táboroch sa zabúda, že už začiatkom slovenského štátu bol koncentrák v Vilavskej väznici. Naše útrapy blednú popri tom, čo sa dialo neskôr, ale tam bol začiatok. Preto netreba zabudnúť. V tom, čo sme my prežili, sa režim Slovák štátu prejavil poprvý raz. Kruto, brutálne, zúrivo. A potom sa to už len stupňovalo. Veru tak. Naši mocipáni, čo mali plné ústa kresťanstva, začínali takýmito neprávosťami a pokračovali v nich až do konca. A teda čo ste mohli robiť? Mali ste tam aj kaplnku alebo niečo? Keď boli tí vtedajší mocipáni takí veľkí kresťania? No, to je kapitola sama o sebe. Vstávajte, ide sa do kostola! Ešte pred raňajkami! A to pôjdeme von z väzenia? Ale kdeže, pani Penzová, kdeže? No aj tak.
Oblečme sa najlepšie, ako sa dá. Pravda, že ja si dám aj klobúk, hoci je celý zaprašený, trochu otrepem takto. Svedčí vám. Zoradiť sa po dvoch! Muži vpredu, ženy za nimi! Veď sa ani nepomestíte do tej kaplnky, toľko vás je! Ticho! Pôjdeme cez celú väznicu, nechcem počuť ani slovo! Decká z polepšovne budú na vás pokrikovať, ale vy zachovajte pokoj! Idete na bohoslužby a nie na bál! Ticho! Zoradiť sa! Pochodom vchod! Rovno hľaď! Žiadne rozhovory! Kaplnka bola celkom pekná, priestranná, niečo ako dedinský kostolík. Vôbec nevyzerala ako súčasť trestnice. Mm-hmm. Na oltári zdobenom rúžami už horeli sviece. Nám, ženám, zostali dve posledné lavice. Muži obsadili celý kostol. Toľko ich bolo. Ale aj nás bolo dosť. Ja som tam nebol, lebo som evanjelik. Ale viem, že si mi hovorila, že tam sedeli aj štyria katolícki kňazi. Nechcelo sa mi veriť. Myslela som, že sú tam ako súčasť bohoslúžby. Kdeže? Nie všetci súhlasili s režimom. Veď v tých časoch aj v Slováku gardistovi pranierovali tých katolíckych kňazov, ktorí pomáhali Židom, chránili ľudí a stávali sa za nich. Nejeden skončil zle. To boli praví kresťania, nie tzv. Otcovia štátu, čo posielali svojich ľudí do plynu a do koncentrákov. Už ani nehovoriac o evanjelických farároch, čo krstili Židov, aby ich zachránili. Ako tí úbohí kňazi konali denne bohoslužbu, aj keď v súkromí, to si neviem predstaviť. Asi nemali k tomu žiadnu príležitosť. Hlava štátu katolícky kňaz a v hlave ďalší katolícky kňazi. Aspoň vieme, že nebola celá cirkev prehnitá, aj keď bola dosť. Medzi politickými väzňami sedeli aj sedliaci, úbohí, jednoduchí ľudia. Ako sa tí mohli previniť? Veď na to nemali ani čas, ani myseľ. Ba dokonca som tam zazrela dvoch, no vyzerali ako veľmi silne duševne postihnutí. Myslím si, úbohí politickí väzni. Ako sa tí sem dostali? A to ste boli radi, keď nebola žiadna kázeň. A služobník Boží, lepšie povedané, služobník vtedajšieho politického režimu sa uspokojil len s omšou. Hovoril mi to spoluväzeň. Bohoslužby boli aj evanjelické, aj katolícke. Dbali o naše duše, len čo je pravda. No veď áno, lebo zažila som aj kázeň, v ktorej kňaz poukázal na to, že zatvorenie v koncentračnom tábore je pre nás zvláštna Božia milosť a prejav neskonalého Hospodinovho milosrdenstva. Lebo takto nám vraj Boh dal príležitosť, aby sme v odlúčenosti od skazenosti sveta dokonale poznali svoje politické poblúdenie a hriechy proti slovenskej vlasti a z nich sa kajali a tento trest pokorne prijali. Snad nie. A toto ste zniesli. No, nevalo nás to. Ale čo narobíš? No, jeden mladý väzeň, celkom mladý profesor Bratislavskej univerzity, si po návrate do cely sadol a napísal domov list adresovaný duchovnému pastierovi svojej obce. Žiadal ho vraj v ňom, aby ho okamžite vymazal z cirkevnej matriky. O pár dní behal poručík väznice splašenie, celý deň hore-dolu, no škandál to bol. Väzňa si predvolal a vyhováral mu to rozhodnutie, lebo on vraj nedostal inštrukcie, aby ľudí zlo na cirkvi vyháňal. Neviem, ako to skončilo. Boli tam aj Židia, nie? A asi aj evanjelici. Pravda, že boli. Vršili sa na nich. To si pridá zákusok. Ešte káva. Olga, nalejem ti ešte šáločku? Taká som napätá z toho tvojho rozprávania, že ani neviem, či ešte chcem kávu. Ale zákusok si dám. Kúsoček. Ďakujem. Často sme si pri práci so ženami rozprávali, čo budeme robiť, až sa vrátime, čo si navaríme, akú kávu si dáme, ako sa vyspíme. Boli sme ako malé deti. Ale netušili sme, kedy príde tá vytúžená chvíľa. Ja keď prídem domov, uvarím si dobrý segedin. No. Ja si dám viedenský rezeň. Neviem síce, kde zoženiem meso, ale... A ja tu v Ilave nebudem jesť nič. Ani v reštaurácii, ani na stanici. Ale sa budem ponáhľať domov a tam si vystrojím takú hostinu. Doma mám odloženú tisícovku. Ani muž o nej nevie. Nakúpim a navarím...
Viete držať jazyk za zubami? No, ako by nie? Veď sme ženy. Tak počúvajte. V rádiu hovorili, že prezident Slovenskej republiky hneď po svojej voľbe udelí politickým väzňom amnestiu. A voľba bude 26. októbra, teda za týždeň. To je úžasné. Ak pána Tisa zvolia, tak nás iste pustí. Poznám ho. Učil nás v kláštore náboženstvo. Neraz som mu nosila knihy a kabát z triedy do triedy. On je gavalier. Aj keby ostatných nechal, nás ženy pustí. Tak. Pán dozorca, najradšej by sme vás vyobili. Nedbám, len čo na to moja žena. Júria, ty čo? Zostal si nejaký zamoknutý. S kým budem žartovať, keď politicky pôjdu domov? Ja amnestiu nedostanem. A vtedy si ľudia naozaj mysleli, že Tiso je nejaký dobrák, ktorý napráva chyby tvrdého krídla Hlinkovej strany. Gavalier, ženy naozaj pustil. Niektoré. Veď hej, keď som sa dozvedela, že si tam Elo zostal, bola som ako obarená a vôbec režim pokračoval. Pritvrdzoval. Vznikali ďalšie koncentráky. Čo všetko sa potom ešte udialo do konca vojny. Také strašné veci, že na naše uväznenie v Ilave v roku 1939 medzi tým všetci zabudli. Pod dojmom tých ďalších strašných hrôz. No, tak veru. Napokon, keď sme videli, že pár dní pred ohlasovanou amnestiou priviedli do koncentráku v Ilave ďalších politických väzňov, hneď bolo jasné, že amnestia nebude ani všeobecná, ani zvlášť široká. Áno, áno, pustili najmä ženy, lebo si nevedeli s nimi rady. Bola to hanba a nevedeli to inak vyriešiť. Budíček! Raňajky! A čo keď tu zostanem? Jediná zo žien. Nebudem ani šálky umývať, ani rezance robiť, nebude s kým. Len dlhé, nekonečné dni samoty a opustenosti. Zbalte si svoje veci, no tak! Hýbte sa! Obe? Naozaj? Obe, naozaj! Za pár minút opustíte celu. A hýbajte na dvor, resko! Novozvolený prezident Slovenskej republiky, pán doktor Jozef Tiso, vám udeľuje milosť! Sláva! A teraz všetci naspäť do ciel! Všetko upratať, potom pôjdete postupne do kancelárie. Počítali ste. 120 nás prepustili. Žien aj mužov. Áno, ale moji priatelia nie sú medzi nimi. Chudáci. Dokedy tu budú? Sľubujem, že sa nebudem zúčastňovať verejného života. Zrieknem sa všetkých svojich priateľov. Nebudem prijímať návštevy, ani nebudem navštevovať verejné miesta. Svedectvo Márie Janšákovej bolo poprvý raz publikované v roku 1946 pod názvom Cela číslo 20. Vzhľadom na to, že Mária Janšáková bola nepriateľským živlom aj pre komunistický režim, jej kniha bola úmyselne zatlačená do zabudnutia. Ďalšieho vydania sa dočkala až teraz, po 70 rokoch. Podobnosť ľudáckého a komunistického režimu ilustroval aj po februárový osud rodiny Janšákovcov. Štefan Janšák, vďaka svojim vedomostiam, organizačným schopnostiam a energii, dokázal vzdorovať v Uhorsku, kariérne sa vypracovať v Československu aj udržať sa v práci a podporovať odboj za slovenského štátu. Nastupujúci komunistický režim sa ho však zbavil v momente, keď dovršil dôchodkový vek.
Podarilo sa mu ešte získať čiastočný úväzok na filozofickej fakulte, kde pár semestrov prednášal archeológiu. Napriek celoživotne platenému penzijnému poisteniu mu po tzv. Znárodnení vymerali len 1000-korunový dôchodok a jeho manželka, ako nepracujúca dôchodkyňa, dostávala podporu vo výške 100 korún. Syna Fedora Janšáka poslali v rokoch 1952 a 53 do výroby. Ako právnik sa nemohol uplatniť a tak si urobil zváračský kurz. Do osudov rodiny zasiahla aj tzv. Akcia B, v rámci ktorej štát vyháňal tzv. Buržujov z ich bytov, aby ich pridelil novým režimovým kádrom. Aby im byt nezobrali, postupne si doňho nasťahovali syna s manželkou, jej súrodencov, ktorí v tom čase študovali, ďalších študentov i ženu s malým dieťaťom. Aj tak museli doplácať ešte 80 korún československých za tzv. Nadrozmernosť bytu. Pani Mária Janšáková sa po komunistickom prevrate utiahla do súkromia a napriek oslabenému zdraviu sa venovala domácnosti. Zomrela v roku 1985. Počúvali ste rozhlasovú hru autorky Jany Juráňovej Ľudácka prevýchova, cela číslo 20, napísanú na motívy knihy Maríny Zavadskej Ľudácka prevýchova, Mária Janšáková, Vilave roku 1939 a jej cela číslo 20. Účinkovali Jana Oľhová, Helena Geregová, Edita Koprivčevic-Boršová, Miroslav Trnavský, Lukáš Frlajs, Ján Gallovič, Dagmar Sanitrová, Žanet Švoňavská, Zuzana Kizeková, Přemysl Boublík, Roman Ferienčík, Richard Autner a Peter Kadlečík. Produkcia Silvia Lukáčová, hudobná dramaturgia Katarína Bielčiková, improvizácie na akordeóne Lída Hodulíková, majster zvuku Peter Pištek, dramaturgia Peter Pavlac, réžia Adam Hanuliak. Rozhlas a televízia Slovenska 2019.